Milí súrodenci, milí priatelia, opäť vás vítam na našom facebookovom kanále a na našom YouTube s ďalšou online bohoslužbou kresťanského spoločenstva Milosť v Brezne. Aj dneska sa budeme zaoberať Božím slovom, ale predtým, ako tak učiníme, prosím vás, modlíme sa, keďže nemáme chvály, tak aj teraz ja sa budem modliť, aj vy sa modlite doma pred svojimi počítačmi, obrazovkami a vzdáme Bohu chválu, aby jeho slovo mohlo lepšie pôsobiť a lepšie vplývať na naše životy. Nech sa naše srdcia stanú tou úrodnou pôdou, ktorá nesie veľký užitok. Drahý nebeský Otče, chválime ťa a vyvyšujeme ťa. Ďakujeme ti za to, že sme ťa mohli poznať ako dobrého Boha. Ďakujeme ti za to, že kvôli nám, Pane, a kvôli našim hriechom si poslal svojho syna na tento svet. Ďakujeme ti za to, že zobral na seba všetky naše previnenia, všetku našu vzburu voči tebe, Bože, a zomrel na kríži namiesto nás. Ďakujeme ti za to, že jeho krvavé rany nás uzdravili. Ďakujeme ti za to, že nám priniesol zmierenie s tebou, Otče. A ďakujeme ti za to, že ho môžeme poznať ako dobrého pána, dobrého kráľa. Aj teraz ťa vyvyšujeme a vzývame, drahý Bože, prosíme ťa, aby si poslal Ducha Svätého do našich srdc, do našich životov teraz v moci, v sile. Dotkni sa nás, Pane, naplň nás Svätým Duchom a daj nech Božie slovo v našom živote a v našom srdci donesie hojnú úrodu. Veľmi po Tebe túžime, očakávame na Teba, Pane. Vyznávame, že Tvoje slovo je to najvzácnejšie, čo máme, preto ťa prosíme, nech sa nás dotkne dneska, nech sa dotkne našich srdc, našich duší, nech nám otvorí oči, nech jeho pravda vypôsobí úplné oslobodenie našich životov. Pane, prosíme ťa, dotkni sa nás a hovor ku nám v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, ja som veľmi vďačný za Bibliu, že ju máme, že ju môžeme čítať a že aj v tomto čase pre nás je takým povzbudením a potešením, lebo zo všetkých Božích výrokov rastie viera, Božie výroky nás menia, nás formujú a je úžasné, že v Biblii nájdeme usmernenie takmer pre každú oblasť nášho života. A predovšetkým je to oblasť vzťahu s Bohom. Lebo ako ja veľmi často opakujem a treba to opakovať pre širokú verejnosť, lebo kresťanstvo nie je len prijatie nejakej kultúry alebo nejakých etických, morálnych noriem a vykonávanie obradov, ale kresťanstvo vo svojej podstate je chodením s Bohom, je vzťahom s Bohom, ktorý nám umožnila obeť Pána Ježiša Krista a kresťanstvo je poznávanie Boha. Pán Ježiš povedal v Getsemanskej záhrade, keď sa modlil, že nám priniesol večný život a že to je večný život, hovoril Otcovi, aby poznali teba, jediného pravého Boha a toho, koho si poslal Ježiša Krista. Čiže kresťanstvo je poznávanie Boha. Je to vzťah s Bohom, ktorý vedie k tomu, že Boha čoraz viacej poznávame, lepšie mu rozumieme, a na základe toho sa mení náš život. A dneska sa pozrieme na jednu nádhernú pasáž z Božieho slova, z 2. kapitoly 1. Jánovej epištoly, ktorá o vzťahu s Bohom a o poznaní Boha veľmi veľa hovorí. A táto pasáž má vysokú mieru dôveryhodnosti. Samozrejme, celé Božie slovo je dôveryhodné, ale toto napísal niekto, kto mal veľmi intenzívny vzťah s Bohom. Bol to taký najbližší Ježišov učeník. Nehovorím o nikom inom ako o apoštolovi Jánovi a vieme, že patril do toho úzkeho kruhu učeníkov spolu s Petrom a Jakubom. Vieme, že pri stolovaní sa dával veľmi blízko Ježišovi, dokonca jeho hlava spočívala na Ježišovej hrudi. Je to možné vďaka tomu, že oni nesedeli na stoličkách, ako my dneska sedávame, ale oni boli v takom pololahu okolo stola a vtedy bolo možné takto sa nakloniť jeden k druhému a vieme, že práve Ján bol Ježišovi veľmi blízko. Keď sa dopočuli učeníci, že Pán bol vzkriesený z mŕtvych a teraz sme si to pripomínali na Veľkú noc, tak Ján bol jedným z tých, ktorí ako prví bežali k hrobu spolu s apoštolom Petrom, aby videli, že hrob je prázdny. Ešte keď sa vrátime k okamihu ukrižovania Pána Ježiša Krista, tak v písme čítame, že to bol práve Ján, komu Pán zveril svoju matku, aby sa o ňu postaral.
keď čítame spisy apoštola Jana, tak vidíme, že sú také veľmi, veľmi osobné, veľmi silné, ozrkadľujú Boží charakter a veľmi sú o láske k Bohu, o láske k človeku. A Ján tiež je človekom, ktorý bol výnimočný, lebo Boh si ho vybral, aby mu zjavil posledné veci. Viete, že posledná kniha Biblie, Zjavenie svätého Jána, je to práve tento Ján, syn Zebedeov, ktorý dostal zjavenie o posledných udalostiach ľudských dejín a vďaka nemu je Biblia plná tých veľmi dôležitých zjavení a o jednom z nich dneska budeme rozprávať. Tak si prosím, otvorte teraz spolu so mnou druhú kapitolu prvej Jánovej epištoly a prečítame si 12., 13. a 14. verš. Sú to tri verše, na ktorých bude stáť dneska celá moja kázeň. Tak apoštol Ján píše cirkvi a píše toto. Píšem vám, dieťatká, že sú vám odpustené hriechy pre jeho meno. Píšem vám, otcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Píšem vám, mládenci, že ste zvíťazili nad tým zlým. Píšem vám, deti, že ste poznali otca. Písal som vám, otcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Písal som vám, mládenci, že ste silní a že slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad tým zlým. Amen. Ján píše cirkvi a prihovára sa rôznym kategóriám veriacich. Delí ich na 4 skupiny, na dieťatka, deti, mládencov a otcov. A ja by som povedal, že sú to také vývojové fázy života kresťana, že keď sa kresťan obráti, tak najskôr je novorodeniatkom, dieťatkom, potom rastie, stane sa dieťaťom Božím, potom sa dostane do období mládenectva a neskoršie sa stáva otcom, veriacím človekom, ktorý je schopný odzrkadľovať charakter Boha Otca a je schopný mať duchovné deti, je schopný odovzdávať to, čo prijal od Pána a spôsobiť to, že nové Božie deti sa narodia do Božieho kráľovstva. A čo je zaujímavé, že apoštol Ján pre každú z týchto kategórií má také osobité posolstvo. Každá kategória potrebuje iné Božie pravdy počuť a je v tom dokonalá logika. A poďme sa na to teraz spoločne pozrieť. A chcem vám povedať, nech sa nachádzate v hociakej z týchto fáz kresťanského života. Boh s vami chce jednať a predovšetkým chce robiť to, že sa vám chce dať poznať. Lebo skutočne kresťanský život je o poznaní Boha. Iba poznanie Boha je to, čo v nás vyvoláva ten obrovský úžas a vďačnosť a túžbu Boha obdivovať, chváliť, slúžiť mu, odovzdať sa mu úplne celým srdcom. Bez tohto fenoménu, bez poznávania Boha, by kresťanstvo skutočne bolo iba filozofiou, možno dobrou filozofiou. Bolo by hodnotovým systémom, vynikajúcim hodnotovým systémom. Ale žiaden hodnotový systém sám o sebe nemôže človeku pridať spasenie. Nedokázal to dokonca ani hodnotový systém starej zmluvy, zákona, ktorý keby človek vedel naplniť, tak mal spasenie, ale vidíme, že nebolo takej osoby, ktorá by ho naplnila, okrem jednoho jediného, a to je Boh, ktorý sa stal človekom, naplnil zákon a potom dobrovoľne zobral na seba hriechy všetkých ľudí, zomrel, a tým pádom tí, ktorí veria v Neho, ktorí veria v Ježiša Krista, môžu mať odpustené hriechy a môžu mať vzťah s Bohom. Ale keď sa vrátime späť k tomu, o čom hovoríme, práve to poznávanie Boha, ten vzťah s Bohom z našich životov robí niečo výnimočné a vie byť zdrojom radosti, nadšenia, viery v každej jednej životnej situácii. Aj v tých situáciách, ktorým čelíme teraz. Nedávno som sa rozprával s jednou sestrou, ktorá pracuje v zariadení pre dôchodcov a mala úplne legitímnu prosbu, modlite sa za nás, lebo sme v ohrození.
skutočne starí ľudia, domovy sociálnych služieb, sú miesta, ktoré sú teraz v ohrození a tí ľudia potrebujú naše modlitby, ale aj v takejto situácii, ako náhle sú tam veriaci ľudia so vzťahom s Otcom, tak je možné, aby sa tam diali zázraky. Je možné, aby Božia nadprirodzená ochrana pôsobila. Je možné, aby ľudia nezomierali predčasne, lebo Boh je dobrý. Tak hovorím teraz ku vám, v akejkoľvek situácii ste. Moje dnešné posolstvo je, že je možné poznávať Boha. Je možné poznávať Boha tam, kde si. Je možné otvoriť mu svoje srdce. Je možné byť úžasnutý a ohúrený jeho nádherou a dobrotou. A to vám všetkým zo srdca prajem. Ale poďme sa teraz pozrieť, čo nás apoštol Jan vyučuje. Tak prvá kategória, ktorá tu je, sú dieťatka. V niektorých moderných prekladoch Biblie, ktoré vychádzajú z kritického gréckého textu, máte iba tri kategórie. Máte tam deti, mládencov a otcov, ale v tom pôvodnom gréckom texte máme skutočne, tak ako to aj Roháček prekladá, máme tam štyri kategórie. Máme tam dieťatka, preto dieťatko je použitý grécky výraz teknion, čo znamená novorodeniatko, dieťa, ktoré sa práve narodilo, maličké dieťa. A preto staršie dieťa, preto čo Roháček označuje deti, tak je použité slovo paidion, čo už je dieťa, ktoré je väčšie, ktoré je schopné nejakého vzdelávania, výchovy. Od toho slova paidion je tiež odvodené slovo pedagogika, ktoré dneska poznáme ako veda alebo náuka o vzdelávaní a výchove. Takže má to dokonalú logiku a tá prvá kategória dieťatka sú kresťania, ktorí práve uverili. A čo im apoštol Jan píše? Keď sa pozrieme do toho textu, tak je tu napísané: píšem vám, dieťatka, že sú vám odpustené hriechy pre jeho meno. A je to práve odpustenie hriechov, ktoré je nesmierne dôležitým faktom a nesmierne dôležitou pravdou, ktorú kresťan, keď uverí v Ježiša Krista, okamžite prijíma do svojho života. Ako som už viackrát povedal, hlavným zmyslom viery, vzťahu s Bohom a vôbec všetkých náboženstiev, ktoré sú na svete, je vysporiadať sa s problémom hriechu. Vysporiadať sa s tou skutočnosťou, že medzi ľudstvom a Bohom je určitá prekážka, určitá priepasť. Že človek sa nemôže dostať k Bohu, že človek cíti legitímny pocit viny pred Stvoriteľom, je to preto, čo vykonali naši pradávni predkovia Adam s Evou, keď sa vzbúrili voči Bohu a toto je obrovský problém. Nedávno sme kázali o Kainovi a Abelovi a vidíme, že aj v ich obetiach jednu Boh prijal, jednu neprijal, bol rozdiel v tom, že Abelovi išlo o to vyriešiť problém hriechu. A Kaina Boh pokarhal, že nemal vyriešený tento problém, že nevládol nad hriechom, že hriech na ňo striehol a jeho obeť bola iba prázdnym formálnym náboženstvom, ale Abelova obeť riešila problém hriechu, lebo bola pri nej preliatá krv. To sme rozprávali v minulých kázniach a ak si to chcete vypočuť, nájdete si to spätne dozadu. V každom prípade, čo chcem povedať, pre človeka, ktorý sa práve obrátí, tak vedomie, že má odpustené hriechy, je tou najdôležitejšou vecou. Lebo preto sa obrátil, preto prišiel do zboru, preto sa modlil modlitbu spasenia, modlitbu hriešníka, ktorý volá k Bohu o odpustenie a ktorý prijíma do svojho života Ježiša Krista a vyznáva ho ako pána a spasiteľa a verí v srdci, že ho Boh skriesil z mŕtvych a celá táto skutočnosť mu prinesie spasenie, inými slovami odpustenie hriechov. Čiže dieťatka toto potrebujú vedieť. A potrebujú to nielen vedieť, ale potrebujú to zažívať. Lebo víťazstvo nad pocitmi viny, nad pocitmi zahambenia pred Bohom je kľúčovou vecou, ktorá umožní človeku vojsť do Božej prítomnosti bez tohto pocitu viny a zahambenia a zažiť Božú milujúcu lásku a mať vo svojom živote vypočuté modlitby. Skutočnosť, že sú nám odpustené hriechy, je niečo, na čo diabol najviac útočí. Biblia v knihe Zjavenia Jánovo, v knihe Zjavenia Jána
v 12. kapitole 10. verši označuje Satana ako žalobcu našich bratov. A opakovane ho v Biblii vidíme ako toho, ktorý obžalúva veriacich ľudí. Vidíme to v knihe Job, vidíme to v Zachariášovom proroctve, kde diabol žaluje na veľkňaza Jozú. Vidíme to v našich životoch, lebo kresťania, ktorí by mali žiť s pocitom, že sú im odpustené hriechy a vedia to, tak častokrát upadajú do takého stavu, kedy prežívajú taký nejasný pocit viny. Nevedia, čo je zle, ale vedia, že niečo je zle. Cítia sa previnilo, ale nevedia prečo. A toto presne v živote kresťanov vyvoláva diabol, vyvoláva žalobca. Aj o Duchu Svetom je napísané, že Duch Svätý usvedčuje z hriechu, ale pozor, keď sa na to pozrieme, je to tiež v Jánovom evanjeliu, tak je napísané, že usvedčuje z hriechu, lebo usvedčuje z hriechu svet, lebo neveria vo mňa, povedal Pán Ježiš. Neveria v Božieho Syna, v jeho obeť. Ale Duch Svätý, keď je prítomný v živote kresťana a poukáže na nejaký hriech, vždycky je to konkrétny hriech a vždycky prináša riešenie. Že človek môže robiť pokánie, vyznať hriech a obnoviť sa vo svojej spravodlivosti pred Bohom. Diabol to robí celkom ináč a práve preto je nesmierne dôležité, aby od momentu, keď sme sa obrátili, aby sme vedeli, že sú nám odpustené hriechy a túto pravdu, aby nám nikto nezobral. A preto to apoštol Jan pripomína. Píšem vám, dieťatka, že sú vám odpustené hriechy pre jeho meno. Pre meno Ježiša Krista. Nie preto, že sme boli dobrí, nie preto, že sme si to zaslúžili, dokonca by som povedal ani nie preto, že sme robili pokánie, lebo naše pokánie bol iba spôsob, akým sme Bohom, od Boha prijali tú darovanú milosť. Ale je to pre jeho meno, pre Ježiša Krista, pre to, čo znamená meno Ježiš, Jahve je spása, Boh sám zachraňuje svoj ľud tým, že mu odpúšťa hriechy a aby bola naplnená všetka spravodlivosť, tak tieto hriechy nielen odpúšťa, ale trest za tieto hriechy dobrovoľne berie na seba Boží Syn. Čiže toto je veľmi dobré vedieť a všetci novoobrátení ľudia, sú vám odpustené hriechy. Ak ste vyznali Ježiša Krista ako svojho spasiteľa, ak ste úprimne z celého srdca oľutovali svojho hriešného života a aj dneska, keď sa vám niečo nepodarí, ten istý Ján v 1. Jánovej epištole, tá istá epištola, 1. kapitola, 9. verš hovorí, keď vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. Čiže my môžeme, ak máme kajúcne srdcia, my môžeme neprestajne chodiť v tej istote, že sú naše hriechy odpustené a toto nás robí silnými a toto nám dáva pocit bezpečia, rovnaký pocit bezpečia, ktorý potrebuje novorodeniatko, keď sa narodí, potrebuje vnímať, že rodičia sú blízko, že mamička je blízko, že ocko je blízko a rovnakým spôsobom my, keď máme vedomie, že sú nám odpustené hriechy, tak vieme, že medzi nami a Bohom nie je žiadnej prekážky, že Boh je s nami, že Boh sa nás dotýka, že nás nič neoddeluje od Neho, lebo naše hriechy boli odpustené vďaka milosti Ježíša Krista. Takže toto potrebuje jedno dieťatko vedieť. A je tu ešte jedna dôležitá vec. Keď sa pozrieme na začiatok tejto druhej kapitoly, tak je tu napísané toto. Moje dieťatka, toto vám píšem na to, aby ste nezhrešili. A keď by niekto zhrešil, máme prímluvcu u Otca Ježiša Krista Spravodlivého. Takže ešte v texte pred touto našou pasážou, ktorú teraz skúmame, Ján píše toto a hovorí, že jeho cieľom je, aby dieťatka, novoobrátení kresťania, vedeli mať víťazstvo nad hriechom, aby vedeli nezhrešiť. A keď náhodou zhrešia, aby stále upínali svoju vieru na Ježiša Krista Spravodlivého, ktorý je prímluvcom a vieme, že keď vyznávame svoje hriechy, on nám odpúšťa, ale to som čítal pred chvíľkou. A na konci 1. Jánovej sú ešte raz zmienené dieťatka. A to je veľmi dôležité. Je to celkom posledný verš, čiže 5. kapitola 1. Jánovej, 21. verš. Tu je napísané toto. Dieťatka, chráňte sa modiel. Amen.
Je to posledná veta celého listu, ako keby si apoštol Ján spomenul, rozpamätal sa na to, že ešte jednu dôležitú vec chce tým novoobráteným kresťanom, tým novorodeniatkám, ľuďom, ktorí sú na začiatku svojej duchovnej cesty, ako keby sa rozpamätal, že im chce pripomenúť, že je veľmi dôležité, keď uverili v Boha a majú odpustené hriechy, aby už nikdy v živote sa nevracali k uctievaniu modiel. A teraz, čo je to modla? Modla je väčšinou predmet, ktorý uctievame ako Boha, alebo predmet, pomocou ktorého sa snažíme uctievať Boha. Typickým príkladom modly v starej zmluve je zlaté tela, ktoré si vyrobili Izraelci. A nie preto, aby uctievali tela, ale aby uctievali Hospodina v obraze toho telaťa. Je to veľmi dobre vidno, lebo keď Mojžiš odišiel na vrch, čítame o tom v knihe Exodus, na vrch, kde prijal od Boha desatoro prikázaní, tie dosky zákona, tak dole zatiaľ na neho čakali, nevedeli sa ho dočkať, tak poprosili kňaza Árona, aby im urobil zlaté tela a potom hovoria, poďme sláviť slávnosť Hospodinovu. A uctievali Hospodina, ale kláňali sa zlatému telaťu. A toto žiaľ sa do Izraela dostávalo znovu a znovu. Neskôršie sa to dostalo aj do kresťanstva. Takže, milí priatelia, ktorí ma počúvate, chrániť sa modiel znamená chrániť sa akéhokoľvek uctievania a kláňania sa obrazom, sochám, hoci by to boli aj obrazy Pána Ježiša Krista alebo sochy Pána Ježiša Krista, ikony, čokoľvek také. Ak tvoju úctu dostáva stvorená vec, namiesto stvoriteľa, tak je to z hľadiska Biblie problém. A ja viem, že mnohé kresťanské tradície vyučujú niečo iné. Ja viem, že celé východné kresťanstvo uctieva ikony. Ja viem, že pro katolicizmus nie je problém uctievať sochy. Ale Biblia v tom hovorí naprosto jasne. A je dôležité, aby keď sa ľudia obrátia, keď sú tými novorodeniatkami, aby v tomto mali jasné, že sú im odpustené hriechy, aby vedeli, že sú zmierení s Otcom, že už nie je žiadne prekážky medzi nimi a Stvoriteľom a aby sa chránili modlárstva v akejkoľvek podobe. Existuje aj nemateriálne modlárstvo, keď človek sa upína svoju vieru k niečomu inému ako k Bohu, k peniazom, k sláve, k nejakým veciam, ktoré sú mu drahé. Aj toto sú formy modlárstva. Ale najnebezpečnejšie sú práve tie okultné, tie, ktoré miešajú uctievanie pravého Boha s uctievaním predmetov. A na to si treba dávať pozor. Poďme sa pozrieť na tú druhú kategóriu. Povedali sme si niečo o dieťatkách a teraz si povieme niečo o deťoch. Máme tu napísané v 14. verši 2. kapitoly: Píšem vám, deti, že ste poznali Otca. Amen. Každé dieťa na to, aby sa dobre rozvíjalo, aby bolo silné, keď už je staršie, potrebuje mať vzťah s Otcom. Je to veľmi zaujímavý fenomén, lebo maličké deti zväčša majú vzťah s mamičkami, s matkami. Tie matky sú im bližšie, sú im biologicky bližšie, sú stále s nimi, sú s nimi viacej ako otec, ale keď dieťa začne vyrastať, je veľmi dôležité, aby malo dobrý vzťah s otcom. Aj úloha otca v rodine je dôležitá, lebo otec sa stáva akýmsi príkladom autority pre život detí a na otcovi sa učia rešpektovať autoritu a zároveň vnímať tú otcovskú láskavosť v kombinácii s prísnosťou. A aj kresťan, keď rastie duchovne a z fázy dieťatka, novorodeniatka, sa stane dieťaťom, ktoré rastie a rozvíja sa, tak je veľmi dôležité, aby poznal otca. Poznanie Boha Otca je kľúčom k ozajstnému kresťanskému životu. Je kľúčom k stabilite kresťanského života. Toto poznanie Otca nás posúva od toho jednoduchého vedomia, že sú nám odpustené hriechy ku vzťahu s Otcom. To znamená, že teraz sme v situácii, kedy tento vzťah s Otcom rozvíjame, Otca poznávame a ako som už povedal na začiatku, toto je podstata večného života. Nie to, že budeme žiť na veky,
hoci je to pravda, že budeme žiť na veky, ale aj hriešnici budú žiť na veky, vo večnom zatratení. Ale podstata večného života je kvalitatívna podstata. Je to život prežívaný vo vzťahu s Otcom, je to život poznávania Otca, poznávania Ježiša Krista a toto je úloha detí. To, že sa stávame Božími deťmi a že máme vzťah s Otcom, nám dáva určité výsadné postavenie. Veď aj pri ľuďoch je to tak, že deti majú prístup k Otcovi. A predovšetkým dobre je to vidno napríklad pri deťoch určitých významných osobností. Napríklad deti amerického prezidenta majú prístup do Bieleho domu. Môžu sa hrať v jeho priestorách. V priestorách, kam sa len tak obyčajný človek nedostane. A takisto aj my ako Božie deti, my máme prístup do Božej blízkosti. Môžeme prísť k Pánovi, môžeme sa modliť a vďaka Bohu, že je Bohom, že je všemohúci, vševediaci, všade prítomný, že k nemu môžeme prísť a nebudeme ho vyrušovať pri jeho božských záležitostiach spravovania sveta. Vždycky, v každom čase sa k nemu môžeme obrátiť a on má kapacitu, on má silu na to, aby s nami mal vzťah, aby sme toto riešili. Akýkoľvek problém máme, čokoľvek nás trápi, keď sme Božie deti, môžeme prísť k Pánovi, môžeme pozdvihnúť svoje ruky a volať: Otče, hľadám ťa, Otče, túžim po tebe, Otče, zasiahni do môjho života, premeň ma, formuj ma, veď ma. A Boh to bude robiť. A ako deti sa budeme rozvíjať a budeme smerovať k zrelosti. Keď sme poznali Otca, ako milujúceho Otca, ako Otca, ku ktorému máme prístup, tak je to spojené aj s tým, že poznávame Otca ako toho, ktorý koriguje naše životy. Otca ako autoritu. Písmo hovorí, že koho Boh miluje, toho karha, toho trestce, dokonca je napísané, že švíha. Vôbec to nie je tak, že Boh by bol nejakým sadistom milujúcim telesné tresty, ale vie usmerniť život človeka. Pokiaľ ideme zle, Boh nás vie zastaviť. A niekedy je to nepríjemné, to jeho zastavenie. Ale robí to preto, že nás miluje, takisto ako otcovia, ktorí milujú svoje deti, tak im nedovolia čokoľvek. Zastavia ich. Potrestajú ich. My sa nemusíme báť Božieho trestu, čo sa týka zatratenia. Lebo všetok trest, všetok súd bol prenesený na Ježiša Krista. Ale Božia výchova je niečo, s čím musíme rátať. To znamená, pedagogické Božie vedenie, pedagogické usmerňovanie našich životov je veľmi dobré a veľmi vítané. A vďaka Bohu, že Boh je živý, vďaka Bohu, že je iniciatívny, že dokáže do našich životov zasiahnuť a dokáže v našich životoch konať. Veľmi sa tomu teším. Potom sa dostávame do ďalšej fáze a to je mládenectvo. Povedal by som, že sa stávame takými duchovnými tínedžermi. A od mládencov sa očakáva, že už dokážu prežívať svoj život nezávisle na pomoci starších, že sa dokážu postupne stavať na vlastné nohy a byť silný. To grécke slovo mládenec, nebo mládenci po grécky neaniskoj, skutočne znamená tínedžeri. Taký výrastkovia. A Ján im píše, že zvíťazili ste nad tým zlým. Čo to znamená? Neznamená to, že mládenci vo svojom živote sa dokázali ubrániť zlému alebo tomu pôsobeniu zlého, ale že zvíťazili, že premohli. A toto je veľmi dôležité, lebo do života každého kresťana príde fáza, kedy sa musí postaviť na vlastné nohy, musí mať vlastnú vieru, musí byť schopný svojou vierou a svojím vzťahom s Bohom vybojovať boje, poraziť zlého. A písmo nám tu hovorí, že je to možné. Že je možné byť v takom stave, že dokážeme poraziť premoc zlého. Dokonca by som povedal, že nie len, že to je ako možnosť, ale je to norma, v ktorej by každé jedno Božie dieťa, každý jeden kresťan
keď už sa stane mládencom a duchovne zreje a posilňuje sa. A myslím si, že ak ste kresťanom 2-3 roky, tak by malo byť automatické, že už ste v tejto fázi, kedy stojíte na vlastných nohách, budujete svoju vieru, ste schopní sa modliť a vidíte výsledky svojej modlitby a viete obrátiť na útek vojsko nepriateľa, každý satanský útok, každú jeho snahu vás nejakým spôsobom utláčať a škodiť vám, viete premôcť. A toto je veľmi dôležité. Ako na to? Ján to rozvádza. V 14. verši hovorí, písal som vám, mládenci, že ste silní a že slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad tým zlým. Takže nielen víťazstvo, ale prečo je to víťazstvo? Že ste silní a že Božie slovo zostáva vo vás. A tu nám trochu pomôže grécky jazyk, aby sme pochopili, čo je myslené tým, že mládenci sú silní. Lebo keď sa v Biblii často píše o sile, o moci, tak je tam použité grecké slovo dynamis, ktoré hovorí o Božej sile, o sile Svätého Ducha. Ale tu je použité iné slovo. Slovo s podobným významom, ale ktoré teologicky alebo duchovne znamená niečo malinko iné. Je tu použité slovo ischis, ktoré častokrát prekladáme ako tá prirodzená sila, ľudská sila. A my vieme, že mládenci, keď sa dostanú do puberty, tak začnú silnieť, rastú im svaly, aj devčatá sa stávajú silnejšími. A práve táto prirodzená sila, ktorá je charakteristická pre toto obdobie vývoja človeka, vie veľmi pomôcť. Keď sa človek na svojej duchovnej ceste dostane do stavu mládenectva, už by mal byť duchovne natoľko silný, že nepotrebuje pomoc druhých, ale že vie bojovať. A táto sila, táto prirodzená sila je ešte umocnená tým fenoménom, že keď my ako veriaci dovolíme Božiemu slovu, a teraz pozor, aby zostávalo v nás, tak vieme v každej situácii poraziť akýkoľvek útok zlého. Teraz, čo to znamená, že Božie slovo zostáva v nás? Lebo samozrejme, keď sme kresťania, Božie slovo čítame, Božie slovo poznávame, snažíme sa ho pochopiť, študujeme ho, zaoberáme sa ním, ale tu sa hovorí o niečom, čo je viacej. Kedy Božie slovo zostáva v nás? Priatelia, zostáva v nás vtedy, keď nie sme iba jeho poslucháčmi, iba ľuďmi, ktorí sa ním intelektuálne zaoberajú, alebo ktorí chcú poznať nejaké nové veci, nové informácie z písma, ale sme ľuďmi, ktorí toto slovo žijú. To znamená, nie sme iba poslucháči, sme vykonávatelia, činitelia slova. A keď toto slovo je v nás prítomné, samozrejme to súvisí aj s tým, že ho poznáme na spameť. Vieme, čo Božie slovo hovorí. Možno nevieme odcitovať všetky pasáže písma, ale vieme, čo je tam napísané. Zostáva v nás, zaoberáme sa ním. Je aktívne prítomné, nie iba vo forme nejakej uloženej informácie v našom mozgu alebo vedomí, ale je prítomné tak, že v nás žije, že sa ním zaoberáme, že ho meditujeme, vtedy máme obrovský potenciál na to obstáť v akejkoľvek forme pokušenia a poraziť akýkoľvek útok nepriateľa, dokonca obrátiť nepriateľa na ústup, na útek. Písmo o tom hovorí na viacerých miestach. Ja mám veľmi rád 119. žalm, ktorý hovorí o Božom slove. Je tam veľmi veľa veršov o Božom slove. Ten žalm, keď si čítate, tak ho čítate viac ako pol hodinu. Ale v tomto žalme je jeden nádherný výrok. Je v 9. verši tohto 119. žalmu a je tu napísané, čím očistí mládenec svoju stezku? Čiže otázka, čo urobí život, cestu mládenca čistým? Je tu napísané, tým, že sa bude chovať podľa tvojho slova. A potom ešte kúsok ďalej je napísané, tvoje výroky som si uložil v srdci, aby som sa neprehrešil voči tebe. V rovnakom žalme je to napísané. Čiže mladý človek, keď zobere Božie slovo, zobere ho vážne a začne sa podľa neho správať. Viete, mnohí mladí ľudia, ktorí vyrastáte v kresťanských rodinách a možno vidíte, že vaši rodičia nie vo všetkom
sú dokonalí a nasledujú Božie slovo, neposudzujte vec podľa nich. Rešpektujte ich, majte ich v úcte, ale vy sami za seba zoberte Božie slovo a postavte na jeho princípoch, na jeho základoch svoj život, lebo keď to urobíte, zistíte, že víťazíte. A práve toto sa nám apoštol Ján pokúšal povedať. Halelúja. Poďme na štvrtú kategóriu, na záverečnú kategóriu, kde by sme mali všetci smerovať, lebo písmo hovorí, že sme stvorení na Boží obraz. Apoštol Pavol dodáva, že v nás veriacich kresťanoch má byť sformovaný Kristus, vyformovaný v našom charaktere, v našej povahe, v našej viere, v našom duchovnom stave. A skutočne my sa máme stať otcami, aby v našich životoch, a pozor, to sa týka aj mužov, aj žien, aj ženy môžu byť duchovnými otcami. Lebo tu nejde o pohlavie, tu nejde o sexualitu, o rozmnožovanie, ale tu ide o ducha otcovstva. A keď my sa staneme otcami, viete, čo to znamená? Pre otca totiž je charakteristickou črtou určitá špecifická forma lásky. Nie láska na základe preferencie, ale láska na základe Božieho charakteru. Láska, ktorá je nesebecká, láska, ktorá je sebaobetujúca, takže keď je v človeku duch otcovstva, vie urobiť úplne nezištne pre niekoho niečo s cieľom toho človeka požehnať, s cieľom toho človeka zachrániť. A keď sa stávame otcami, tak vieme mať duchovné deti. Vieme privádzať ďalších ku Kristovi, vieme ich viesť, vieme im slúžiť a vieme ich formovať tak, aby oni sami rástli a prešli všetkými fázami duchovného vývoja od novorodenia, tak cez deti, cez mládencov, tínejdžerov, až do tejto fáze dospelosti, do tejto fáze otcovstva. Vtedy je človek dospelý duchovne, keď vie sa stať otcom a duch otcovstva je v ňom prítomný. A všimnite si jednej veľmi zaujímavej veci, čo píše apoštol Ján otcom. Píšem vám, otcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Je to veľmi zaujímavé. Dieťatka poznali otca. Poznali niekoho, kto ich miluje, kto im pripravil cestu spasenia, kto ich živí, kto sa o nich stará, kto naplňa ich potreby. A teraz vo fázi otcovstva, vo fázi určitej duchovnej zrelosti, odrazu poznávame Boha úplne iným spôsobom. Poznávame Boha ako toho, ktorý je od počiatku. Poznávame tie skryté, tajomné Božie vlastnosti a jeho význam. Uchvacuje nás to. Doslova Boha ešte viacej milujeme a ctíme a poznávame ho do hĺbky. Nepoznávame ho na základe toho, čo pre nás robí, ale poznávame ho a uctievame ho na základe toho, aký je. A verte, že toto poznávanie stojí za to. Toto poznávanie je také naplňajúce, že spôsobí to, že človeku, ktorý takto poznáva Boha, sa kresťanstvo nikdy nezunuje, nikdy sa nestane obyčajným. Stále človek môže žasnúť nad tým, aký je Boh veľký, aký je úžasný, aký je mocný, aký je slávny. Nemôže prestať ho chváliť. A to je odpoveď aj pre tých, ktorí si kladú otázku. Tá otázka trochu vychádza z nezrelosti, ale je legitimná, lebo si ju kladie veľa ľudí. Čo budeme robiť v nebi? Celú večnosť. Čo tam budeme robiť? Nebudeme sa tam nudiť náhodou? Absolútne nie. Lebo budeme vo vzťahu s Otcom, ktorý je tak nekonečný a tak nekonečne nádherný, mocný, silný, vznešený, že keď ho budeme poznávať, budeme tváru v tvár s ním mať vzťah, budeme na ňo hľadieť, budeme žasnúť, budeme mať celú večnosť, o čom sa s ním rozprávať, budeme mať možnosť celú večnosť ho uctievať a byť s ním. Ale čo je pozitívne, už teraz na zemi, keď sa dostaneme do určitej fázy kresťanského života, kedy sme zrelí, tak môžeme Boha poznávať.
poznávame toho, ktorý bol od počiatku. Toho, ktorý je nekonečný, toho, ktorý bol mimo čas. A je to fantastické. Takže všimneme si, že všetky tieto fázy kresťanského života sú spojené s poznaním Boha. Novorodeniatko, duchovné, poznáva otca ako toho, ktorý odpúšťa hriechy. Dieťa poznáva otca, ktorý miluje, ktorý sa stará, ktorý aj vychováva. Mládenec spoznáva Božie slovo a čerpá z neho silu k víťazstvu. A s otcovstvom je spojený taký iný, veľmi hlboký spôsob poznania Boha. A toto je fantastické. Božie slovo hovorí, že to sú nevyčerpatelné hĺbky, šírky. Veci, ktoré ľudský rozum nedokáže spracovať. Ale viete, čo je možné? Že svojim srdcom môžeme toto zažívať. Áno, veľakrát sú to obrazy, veľakrát sú to emócie, veľakrát je to slovo, ktoré nám vystúpi z Biblie a príde zjavenie od Boha o tom slove. Ale všetko je to to, že Boh nám čiastkovo postupne zjavuje svoju slávu a koná v našich životoch. A celý tento proces, celý tento beh je niečo, čo sa oplatí absolvovať. Všetkých, ktorí ste uverili v Pána Ježiša Krista nedávno, vás povzbudzujem, aby ste napredovali na svojej ceste s Pánom. Aby vašim cieľom bolo nielen to stále sa tešiť z toho, že mám odpustené hriechy, ale aby našim cieľom bolo poznávať Boha, aby našim cieľom bolo víťaziť a premáhať v boji proti zlému, aby našim cieľom bolo stať sa otcami duchovnými a matkami, to znamená privádzať ďalších ľudí ku Kristovi, takto rásť a takto napredovať. A na záver by som rád prečítal ešte verše, ktoré následujú. Potom, ako Ján pozbuzuje veriacich takýmto spôsobom, tak dodáva: nemilujte sveta, ani veci, ktoré sú na svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej. Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí a chlúbna pýcha života nie je z otca, ale je zo sveta, a svet ide tá jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Že je dôležité, aby sme si uvedomili skutočnú podstatu veci. Že tento svet so všetkou svojou nádherou a slávou je niečo, čo je pominuteľné. A aby sme sa nenechali zmietať žiadosťami, žiadosťami tela, žiadosťami očí, aj ľudskou pýchou, ale aby sme vedeli, že jediný legitímny zmysel života kresťana je v tom, keď poznávame a naplňame Božú vôľu. A to vám všetkým zo srdca prajem. Ak ste mali nejaké otázky nad tým, čo som teraz rozprával, pokojne nám napíšte na brezno@milost.sk a ja sa vám pokúsim zodpovedať tieto otázky. Keby ste mali nejaké otázky ohľadom zboru, ohľadom čohokoľvek, pokojne nám napíšte. A taktiež, ak chcete podporiť našu službu finančne, čo je veľmi potrebné, najmä v tomto čase, môžete tak učiniť na číslo účtu, ktoré teraz svieti na obrazovke. A keď to budete robiť, neurobte to len tak, akože pošlem niekomu peniaze, ale urobte to s modlitbou, povedzte Bohu, že toto dávate na jeho dielo a očakávajte, že Boh sa vám odmení zjavne, že každé euro, každý peniaz, ktorý človek zasadí do Božieho kráľovstva, vždycky donesie úrodu. Niekoľkonásobnú. Predovšetkým donesie duchovnú úrodu, že môže byť kázané evanjelium a ľudia sa môžu obracať. Ale spätne prinesie požehnanie do vášho života. Boh vám dá príležitosti, ako byť úspešný, ako mať naplnené potreby, lebo Boh je verný. Boh je Bohom sejby a žatvy. Tomuto veríme a takého Boha vyznávame. Takže môžete nám poslať peniaze.
Aby to bolo jednoduchšie, teraz o chvíľu na konci toho videa bude na obrazovke aj QR kód, pomocou ktorého môžete veľmi rýchlo načítať do svojej bankovej aplikácie naše číslo účtu a môžete tam doplniť čiastku, akú chcete. Ďakujeme vám za vaše dary a ja sa teším opäť na stretnutie v nedeľu. Opäť sa budeme rozprávať, takže v nedeľu o 9:00 bude ďalšia porcia Božieho slova. Už teraz sa na vás teším a prajem vám, majte sa krásne, buďte silní a či ste dieťatka, či ste deti, či ste mládenci alebo otcovia, napredujte vo svojom duchovnom živote, lebo to stojí za to. Pán vám žehnaj. Dovidenia. Amen.